Efekt písacieho stroja alebo tzv. Typewriting. Ukážem ti, ako si takúto jednoduchú animáciu urobíš DaVinci Resolve za pár sekúnd. Dobre, keď máme vytvorenú timelineu, prejdeme do efektov, Titles, Text Plus. Text si môžeme upraviť, ako potrebujeme. Zmeníme font, veľkosť a prejdeme na začiatok klipu. Prejdeme dole a tuto máme položku Write On. Tam, kde chceme, aby sa text začínal, dáme si kľúčovací bod a nastavíme 0. Prejdeme tam, kde chceme už mať text napísaný, nastavíme 1, tiež s kľúčovacím bodom. A máme to vytvorené. Áno, tak jednoduché to je. A pre viac tipov zo sveta videí ma nezabudni sledovať.